Ahojte brankári, vítam vás. Je to druhý deň a dnes vám poviem ďalší tip na cvičenie, na brankárske cvičenie. Veľa brankárov robí tú chybu, že podbiehajú centre alebo zle vybiehajú na centrované lopty a niekedy to vyplýva z toho, že majú zlý brankársky postoj v bráne. Mám tu Benjiho, ktorý nám ukáže, ako treba stáť v bráne pri centrovaných loptách. Benji, prosím sa postav do brány. Brankár by mal stáť vrchným telom otočený smerom na loptu. Keďže lopta ide z pravej strany, tak otočený doprava. A nohy si uzavrú 45 stupňový uhol s bránkovou čiarou. To znamená, že brankár není vytočený úplne smerom na loptu. Prosím ťa, Benji, sa vytoč. Není vytočený úplne smerom na loptu. A to kvôli tomu, keď tá centrovaná lopta letí na zadnú tyč a keď brankár veľmi skoro sa vytáča do tohto postavenia, tak tá lopta ho môže preletieť, lebo beh dozadu je oveľa pomalší ako beh dopredu. Aj to vám demonstrujeme a ukážeme. Takže teraz základný postoj, tak ako by mal stať brankár v bráne, v strede brány, možno niekedy aj krok do zastrelenia. Lopta ide na prvú tyčku. Jo. No. Takže dopredu je to veľmi rýchle, teraz to vyskúšame dozadu. Jo. Takže i keď lopta preletí brankára, preletí Benjo, aj tak vybieha smerom dopredu. To znamená, že je oveľa rýchlejší, ako keby cúval dozadu. Hneď to aj ukážeme. Najprv Benji zlý postoj. Teraz dobrý postoj, poď, tu je lopta. Jo. Ako ste videli na demonstrácii, keď bol Benji postavený, skoro sa vytočil na loptu a musel dozadu cúvať, tak tú loptu nezasiahol. Ale keď sa otočil a bol v tom 40 stupňovom uhli, tak oveľa rýchlejšie sa vytáčal a mohol bežať za loptou dopredu. Takže toto bol dnes brankársky tip pre vás. Aj s tým, že ešte na jednu vec som zabudol. Keď ten útočník alebo krajný hráč točí loptu s vnútrajškom smerom do brány, tak brankár stojí na láne. Keď ale to točí na druhú stranu, takže lopta, keď sa točí von z brány, tak brankár môže výjsť z brány až na 2, na 3, na 4, možno aj na viac metrov. Takže Benji, OK? Všetko. Toto bol náš dnešný tip. Vidíme sa zajtra. Ahoj! Čaute.